Ľudia z kultúry vyšli po celom Slovensku do ulic. Protestujúci im prekážajú viaceré súčasné zmeny Ministerstva kultúry. Kultúra slovenského ľudu má byť slovenská. Slovenská a žiadna iná. Na odchody ju nevyzývajú iba plné námestia, ale aj významná časť kultúrnej obce. Žiadame okamžité zastavenie ideologicky motivovanej cenzúry. Kultúra má byť otvorená a žiadna iná. A preto Medzinárodný filmový festival Cinematic v kampani pomenoval to, čo robí prirodzene už 19 rokov. Premietaním kvalitných filmov, ktoré sa venujú rozmanitým témam, pohľadom a kultúram, divákom otvára oči. Niektorým sa to zdá zvláštne zobrať si dovolenku a celý týždeň pozerať filmy. Mne to ale otvára nové obzory. Zrazu je aj svet okolo rozmanitejší. Naučilo ma to byť otvorený novým pohľadom a vďaka tomu sa viem na veci pozerať aj inak. Z každého ročníka odchádzam rozhľadenejší. Stačí sa zapozerať. Túto veľmi aktuálnu myšlienku otvárania očí poňala agentúra doslovne. Zámerne znepokojujúca vizualita však absolútne korešpondovala s témou filmov polnočnej sekcie o premenách tela, ako aj s estetikou mnohých diel súčasnej kinematografie. Keďže výtvarnú podobu festivalu už 3. rok určuje vždy iné filmové remeslo, tento rok sme zvolili filmovú masku. Priestor sme dali mladej slovenskej maskérke a v rámci kampane sme ju predstavili divákom. Rozhodol som sa pre maskerstvo v podstate, lebo ma to najviac zaujalo, ale nechcela som robiť, že klasickú vizáž, ale viac ma to ťahalo vždycky do masiek a špeciálnych efektov, kde som mohla v podstate tvoriť. Oči sme otvárali, kde sa dalo. V komunikácii programu, zverejňovaní noviniek alebo v súťaži, kde fanúšikovia hľadali známe filmy ukryté v spote. A očičká skvele fungovali aj počas samotného festivalu v Piešťanoch. Oči neprestaneme ľuďom otvárať ani tento rok. A nech sa deje v kultúre čokoľvek, my sa určite vidíme v septembri na 20. ročníku Cinematiku.